Dneska se podíváme na video od Jara Parobka, kde dal bezdomovcovi 300 euro a tohle se stalo. 300 euro je, si myslím, nějakých 7,5 tisíce korun a jsem zvědavý, co za to bezdomovec udělá. Jestli to půjde propít, anebo si za to třeba koupí nějaký příbytek, to uvidíme. Vidíky od Jara Parobka už jsem hrozně dlouho neviděl, takže let's go for it. Ale tie malé deti, rozumieš, ma to vládzi spešlo 7 kilometrov, tam má 7 kilometrov na Koľko tu bývate, tak to začneme tým. Tak sestra má 13. Takže tu 13 detí, hej, zvykne byť. Ty kokos. Tak to je crazy. OK, do auta ho vezme, vím, že má nějaký najetý. Máš na toto Nejakú celú rakicu. minútu, keď ti to dopoviem, spúšťam časomieru, všetko, čo si zobereš, Nákupy budú OK. ti kúpim, ale sa mi páči, že Dalibor to zobral úplne športová, fakt, že ide bomby. Do fitka ho vzali, let's go. A toto video bude trošku emočné a trošku atypické na náš content. Sme tu s Daliborom a Dalibor je bohužiaľ človek bezdomová, ktorému sa dlhodobo snažíme pomáhať. A dneska bude také špeciálne video pre ňoho, pretože máme pre ňo pripravené emočné chvíľky, máme pre ňo pripravené súťaže. OK, tak to je docela dobrý, já jako by jsem čekal, že ho tam bude trolit nebo něco takového a tady vypadá, říkal Jaro, že ho jako podporou dlouhodobě, že to je kámo, to je respekt, to je jakoby super, super. No a vlastne na konci, čo sa stane, tak to si myslím, že každého dostane. Takže máte sa na čo tešiť, poďte s nami prežiť tento deň, bude to fakt zážitok. Takže na začiatok videa Kámo, to Vejny Galaxy triko, co má Jaro Parobek, je až moc podobný Jim Beam triku, který vypadá takřka stejně. Ale jako hele, inspirace. sme si pripravili pre Dalibora to, že ho dáme trošku do pucu. Áno, nech je dneska, že svieži. Teda povedz nám, Dalibor, ako sa voláš celým menom, koľko Ale jako na první dobrou vypadá Dalibor v pohodě, kromě toho děravého trička. máš rokov a skade pochádzaš? Volám sa Dalibor Havrant, pochádzam z Čerečian. Ťažko ako žijem na tomto Slovensku a som rád, že tento pán mi pomáha, aj títo ľudia, aj všetci, čo sú okolo mňa. Budem rád, keď mi pomôžete. Poďme na to, nie? Poďme na to. Chcem takto ešte poďakovať dopredu Pitku Západ, že nám umožnilo teda Daliborovi, aby sme ho tu dali do pucu, nech si dá shower, je? A ideme mu spraviť fakt. To chce jako ta sprcha, ty to je asi na tom to nejhorší, si myslím, no, že jako ty lidi, jak nejsou umytý, tak pak už těžko že zapadnou do společnosti, když jako projdou a všichni budou zaspávat nos, takže kámo. Pekný deň, takže máte sa na čo tešiť, poďme do toho spolu. Len mi vysvetli, že prečo tento debil má okuliare vnútri. Dalibor Lofi. Jako ty ho, nevím jak se jmenuje, jestli Bendík, ale ten tam stojí jak hrozný sekuriťák. No teraz nemáš, čo s tým spravíme? To účes sa ti pokazil, ak si vzal dokopy. No Jarko, pri tebe som ako bohat. Ne? Čistý Michael Jackson si teraz. Jarko sa spoznal s Daliborom zhruba možno je tomu, ja neviem, 4 roky, keď ešte býval v Rimavskej a chodil pracovať do Henronu. Jedného dňa prišiel domov, začal niečo hľadať v skrini, tak som sa pýtala, že čo sa deje a on mi vraví, že je dole jeden chlapík a chcel by som mu dať nejaké botasky, lebo nemá si čo obuť na nohy. Takže odtedy sa začal vlastne ten príbeh medzi Jarkom Spam point. a Daliborom, ale postupne sa stal vlastne príbehom našej celej rodine a širokému okruhu našich známych. Tak pokiaľ vieme, tak zvykneme im pomáhať. Takže momentálne sme v situácii, že ideme pozrieť, kde Dalibor býva. Ziko zobral takto whip, lebo že vraj sa tam dá zložitejšie dostať. Je tam zložitejšie, takže uvidíme, diváci moji. Aj uvidíme, čo bude. Skade ideš? Takto si mal ísť. Ale tak to nemusíš povedať. Kamo, Niklas, zle si odbočil. Ty si to ešte nebol. Zle odbočil, že? Ja si mu ukázal, kde. Možno, že asi, hej. Dobre, pojebalo sa auto nám. Najlepšie Ale jako co se mi líbí, že prostě ten týpeček tak je takový jako veselý, že jako sranduje. riešenie na každý problém je vypnúť, zapnúť auto. Pravda. Aha. Reštart pomohol, hovorím, reštart je najlepšie riešenie na každý problém. Pracujem na jednom Microsofte, na jednom softvéru. Tam sa bude volať Windows Media. Takže to znamená to, že je neschopný Vodič. vodič. No dobre, čiže ideme teraz vlastne za Daliborovou rodinou, čo je vlastne, tam si býval, hej, ale po novom už tam nebývaš, nie? Nie. Máte, koľky ste tam? Tak sestra má 13. Čo 13? 13 detí. Sestra má 13 detí. A brat má Počkej, to tam jako žijou v nějaký chýši s 13 dětma, hoši. To ne. 6. Tak dosť vás je, hojne. Koľko ideš do soboty? Do Rimavskej? Na západ z Rybárskej Soboty chodíme 7 kilometrov. 7 km pešo. Áno. Dostali sme sa zo Slitku západ smerom Harapin. Tu niekedy ľudia bývali. A teraz my sme sa presťahovali ako malé deti a chodíme všade, kam sa dá, ale ťažko ako niečo vieme zohnať. Takže bol by som rád, keby ľudia nám pomohli, aj deťom, aj každému.
Tak to je crazy, hoši. To je šílené s 13 dětma, hoši, v tomhle. Takže poď nám ukázať, čo tu máte. Tuto sa varí, čo tam varíte? Paprikáš varia? Kokos. Dobre, to nevyzerá zle. Nie, tak na ohni to máš razno, vieš. Čo toto je? Tento Jako teď v létě to je, že v pohodě, kámo, jako si myslím, protože teď jakoby jim je teplo. Tuto sa ide robiť dom. Akurát vyberáme paprikáš. Vidíte, paprikáš. odpadnem, ale... A dobre vonia. A vodu? My chodíme tam na vodu. No dobre, tak ukáž, čo tu máte. Poď ma previesť. Koľko tu bývate, takto začneme tým. Také sestra má 13. Takže tu 13 detí, hej, zvykne byť. Ty kokos, dobre. Aj chladničku máte, to funguje? Nie, to je iba na nákup, na cestu. Aha, takže skriňa. Skriňu, čo tu máte? Postele. Vidieť, ako žil Dalibor, mi trhalo srdce, bol to extrémny zážitok, no bohužiaľ nie dobrý zážitok. No a z toho najviac ma asi mrzali tie deti, pretože tie deti naozaj nemali o seba starosť, ktorú by naozaj potrebovali. Mali tam všade špinu a vlastne toto bol ich záchod, kde chodili robiť svoju potrebu, takže no takto žijú. Toto čo máme, generátor nejaký, či čo to je? To skade vytiahli. Aha, a toto červené, čo tu je, to je zo škôlky. My keď sme v škôlke dávali preč takú stenu, tak vlastne toto sme doniesli sem rodičia im na letisko a potom oni si to sem dali. Dalibor, to je tvoj mobil? Nie, to je chlapcov. Ja aj má. Len sa hambí išiel pozadu sa. Áno. A teraz tu nie je 13. Teraz začali, lebo Sú zahraniční. To vládzu toľko je special? Nemajú na my výber. to už robíme roky. Ja rozumiem, Kondička. ale tie malé deti, rozumieš ma, to vládzu je special 7 km, tam má 7 km na Tieto malé sú doma. Ja myslím, tie väčšie. A kámo, co nechápu, tak jak to, že ten borec má v levý ruce cigaretu. Nebo jako chápeš, že jako logicky ty v momentě bys měl utrácet ty peníze, kterých máš asi málo za jiné věci, ne? Než... No ale tie väčšie, 7 km je veľa. Nebo jestli teď jako natáčení, tak mu prostě jako chtěl udělat radost. Podľa mňa. Povedz nám, keď si sa nepovedal prvýkrát, či koľko máš rokov teda? Ja mám 31. Aj si robil niekde? Tak ja chodím robievať to, čo mi ľudia povedí. A kde chodíš robievať? Čo starí ľudia mi chcú pomôcť, ako čo záhradu, alebo takéto. Ja tak, že starým ľuďom chodíš vlastne záhradu, kopávať a tak ďalej. a takéto, hej. Aha, no však to je dobré, však aspoň si vieš zarobiť takto trošku, nie? No ale čo to, povedz mi 10 eur, 5 eur. No vlastne, kde ideme teraz, nám povedz, lebo teraz sme boli, kde vlastne býva tvoja sestra viac Ideme od menej. sestry, ideme ku mame. A ku OK, že tam bydla jeho ségra, teď jdu k němu. bratovi. A ku bratovi. Môžeš povedať, že koľko si býval napríklad tu a koľko tam, že koľko tam býval? Tu rok a tu od tak tých 5-6 rokov. Či ty sa čerstvo teraz odsťahoval vlastne? Hej, tak no, tak každý má svoj život, no. No jasné, jasné. No dobre, tak poďme pozrieť, že kde býva jeho brat. Ideme na to. Zdravím, dobrý. Tu býva mama, ale s deťmi. Aha. A tu sa ide stávať. Tu mám Jo. centrálu, používam. Môžeme Nuka, hej. Tam to je šílený, že takhle žijou už 6 let. Takto varím na škoráku, Aha, normálne, takto šporák, všetko, dobre. centrálu, Aha, tu je generátor. Jo. nabíjačku. No, toto už vyzerá lepšie. Púšťavam, A tak čistejší, tak No, bude toto je lepšie. čistejší. rádio si púšťavam. Toto je dobré. Aj čistejší však. No jasné, toto je... Tento chlap je najčistejší podľa mňa. No a tuto má ešte veci. Náku mám. Ja, tak, aj dobre uskladané, všetko, paráda. A to vy mi ste je taký- brat. No, vy ste taký pedant, nie? No, dobre. Kámo, ty vole, reprobedny generátoros. To je kámo hustý. Takže borec prostě chodí na brigošku, aby si viděl, aby přežívali. To je jako hustý. Mě by zajímalo, jako jestli přážili normálně předtím a jako nějak se dostali do špatné situace a jsou tady. A nebo jestli se třeba tady borec narodil, víš, to bylo úplně šílený. Ale borec říkal, že o 5 let, že tam bydlili tady a rok bydlí tam úsek, je OK. To je pekne. A aj takto jídlo. Mám uvarené. Takže teraz nám ideš ukázať vlastne, kde chodíte piť, hej? Čo toto je? Aha, takto? Hej, tak nám tečie. Halus. Že odtiaľ to máte všetku vodu, hej? Hej, a to je čisté, veľmi dobré. Vieš, že to je blato? Hej. A tak všade je voda, no. Tak lebo šlapu semka, vieš, tečie, super. vidíš, čisté, není špinavá, Zbírajú vidíš. vodu, OK. Len to brato, no keď naprší, no tak. No tak to je nepríjemnejšie, no to verím. Takže vlastne toto je Daliborov brat, hej, tuto vlastne vy žijete a teda popíš nám trošku, jak tu fungujete, alebo ako ste to našli toto miesto, celý nejaký svoj rýchly príbeh. Ta prvýkrát tu žil stredne starý, nevlastný otec. Od malička tu žijeme, ukázal nám toto miesto. Čiže tu žijete vlastne od narodenia, Tak hej? od narodenia, áno. Keď nabrší Takže od narození už je to crazy. brato veľké. To je to také zlé, hej, keď je to Luka nám aj zateká, hej. zateká. Ale obidva, čiže vlastne najhoršie, keď prší. Keď pre vás. prší, no. Keď sneží, alebo čo sa neviete pohnúť nikde. Sa je to. A to ako riešite? Či iba pretrpíte? Vieme už, inakšie ako. No jasné, jasné. A koľko máš detí? 5. 5 detí. 5 detí. No si hovoril 6. 5 detí mám, ja a žena, to sme
7. A teda skade máte takto peniaze, že aby ste vedeli prežiť? A robím tuto hore na Bioplínke, plínke, ako len takto, no, fušky a pak žijeme z toho. Tam väčšinou čo nejaké záhradné práce, alebo tak? Také, že kopať, metať, takéto veci. Od pondelka do piatku mám 100 eur mám. No, tak aspoň niečo, nie? Pondělí do pátku má 100 euro 2000 korun. 10 000 měsíčně? To je málo, no, hoši, to je jako crazy. Ale jako z 10 000 měsíčně, jako to si moc jako za to nic nekoupí, no. Co to jídlo? Niečo, no. No, Do školy deťom alebo na oblečení, alebo na Čiže deti aj chodia do školy, hej? Chodia, no. No, paráda. Tak on je jeden A keď chodia special, No, tak to je super. takedy na autobuse. A ostatné deti sú kde? To je sa hrajú pri... Jaj, vlastne. Keby som chcel na telefónke mám, viete. Ale nemám ani benzín, viete, nenaštartujem to, viete. No, a to veľa žere to. Ja, že benzín tam treba, čo? No A dobre. keď mám rádio, mám na tušky baterky a to počúvam. Čo som aj tebe dal. Aj to mi ukradli. Čiže teraz ideme tam, kde si vlastne ty sám, hej? Aha, tu je. Ok, tak teď jdem do jeho domu. Ako vidíte, Takto si, sa hej. nám ukázali slimák. Slivák. To prepáčte, že to je bordel, no. Nebudem sa tu ukazovať. Tu varíš, hej. Tu mám riešky, tu mám nožík. No a tu spávam, ale vidíš, všetko je mokré. Čo ti spršalo? Hej, To je kámo crazy, no, tohle, ty vole, to je úplně jakoby chýš, jakoby, ty vole. Nevím, no, já jsem si vždycky dělal srandu, že jakoby, když nevyjde biznis, tak prostě kámo koupím krávu, koupím ty vole slepice, jo, začnu si pěstovat, začnu takhle bydlet, ty vole, v přírodě, prostě žádný dáně nebudu platit, nic, ale jakoby ta realita asi bude takováhle, no, tak to je jako šílený. Tak to máš príbytok. tu mám ešte vegetu, to je mokrá. A mami, fľaša je. To je Jarková hokejistická fľaša. Hej, to som nedal, ja si ho nedávam nikomu. Tu mám olej. Ale dve som ti dal. Ty by nemôžem. si mal mať vrecia nejaké na to, na Tu bordel. zháňam. Kde robíš nejakú hygienu, kde sa umývaš? Tu. Tu Zastav. z čoho? Tak. Zovriem, veď má olej. Proste zožením si 3-4 vody, opláchnem sa, namydlím sa, megín umiem a dobre, adios. A nič, je to extrémne, akože takto žiť to si, ja si to neviem predstaviť, je to extrém, akože. Obdivujem, že takto dokážeš byť. Len to je to, že chodia ku mne robiť bordel, smeti robia. Treba tam dať pasce na tie medvede, ja som ti to hovoril. No dobre, Dalibor, ale teraz ma počúvaj riadne, máš na toto celé minútu. Ten pendík. Keď ti to dopoviem, spúšťam časomieru. Nebobrí. Všetko, čo si zobereš, okrem alkoholu, ti kúpim, ale nemôžeš presiahnuť za tú minútu 300 eur. Takže začneme 3, 2, 1, poď. Jsem zvědavý, kámo, jak rozjede bomby. Dávaj, nakupuj, však tempo. Zaspal. Čo najviac toho ber. Neběhá. Poďme, nakupuj, že čo, hážeš do toho košíka. Ber niečo, čo ti treba, dávaj, do 300 eur. Poďme, 37 sekúnd, poďme. Kámo, borec vůbec nespěchá, pečiluje. Na čo si ber rýchlo. Poďme, 20 sekúnd máš, dávaj. Popcorny. Do mikrovlnky, kde má mikrovlnku. Poďme, rýchlejšie. Zober celý kartón, alebo 6 sekúnd, 5, posledné, čo tam dáš. Bože môj. Dobre, časovač. Tak a sladkosti a slané, ja som myslela, že si kúpiš normálne jedlo. Chytro, vieš. No ale tak To já jsem kámo taky čekal. to bol nákup, čakal som inak väčší výkon od teba, poviem, jak je. Minútu si Jako borec moc nespěchal, hoši, on si prostě tak chilloval, ty vole. Mohl si vezmu jednu, ty vole, to je kámo, mít 7,5 tisíce nákup, ty vole, tak kámo. Maso bych kámo nakoupil, ty vole, raketu masa, drahý je, že jo, ty vole. Kámo, ovoce, zeleninu, ty vole, ok, nějaký snacky taky, jo, ale kámo, nejenom to. ale začal si ako slimák chodiť. Dobre si vás ty nasral. Čo ale? Chodím si se jako mohol mať za slima. 300 eur veci, to máš tu tak za 25 eur veci. Takže nastala porada, keďže Dalibor si zobral 95% sladkosti a 5% slaných blbostí, tak dáme mu takú druhú šancu s tým, že teda zobral si aj tak za málo peňazí veci, lebo bol spomalený, fakt, že bol spomalený, nečakal som také tempo. To ano, kámo. Spravíme to tak, že pôjdeme a my mu povyberáme niečo, čo bude užitkové pre neho, takže my mu ideme ešte donakupovať zo pár vecí, aby to bolo proste viacej fér aj pre neho, že nemal toľko času, bolo to narýchlo a čakal som trošku, že to urobí dynamickejšie, hej, takže pomôžeme mu trošku ešte takto. Pro content na minutu a týpek, ne, kámo, nebudu to dělat. Nebudu se dělat šaška v supermarketu. Teraz Zdravím vás. cibula. Tak jo, taky jsem čekal, že poběží takhle ten regál a takhle ho co tady vezme. Aby si tam žil v čistote. Bože, Medzi potravami. toto. Budíky, Len to, že on okej. vlastne sám nevie, že čo chce. Špagety si robí vašak, aj to tomu zober. Yes, konzervy, kámo. My sa máme radi. Alebo to nemá bielkové. Chlapský, bielý chlapský. Monster. Monster do stylu. No, nemáš najpodstatnejšiu vec, zubná krevka a pasta.
Táto je fakt, že brutálna. Táto je silná, niečo hovoríš na túto. Však pozri sa, ešte postavičku tam máš. Že ma zaujímalo, že prečo keď si mal minútu, si išiel prvé sladkosti. Ej, nevieš, že sa Stres? máš pozerať, vieš. Stres, hej. Všetko chytro, vieš. No dobre, no však, ale tak takto to bude dobre, ne? Vítam vás. Vítam. To je 50 krát, ale. 50 krát víta. Povedaj, dobre, ty Steven Seagal s tými okuliarmi, fuči ma víta. Kámo, ty nevieš auru, necítiš ju. Necítiš auru, lebo si vysadený. Po 44, 39. Čo Justin Bieber? No, tak som rád, že som pomohol, ideme ďalej, nie? Však nekončí deň. Tak ešte nie, ešte máme svoj čas. Teraz sa idem športovo dofetať, vieš čo to znamená? Ja viem, fitko. Zabijárny. To zabije, ne, to týtka. Moribundus. Vyšroboval sa z pánovi normálne. Buď sa môžeš krútiť ako tento debil, alebo môžeš aura farmiť na ňo, že ty to nepotrebuješ. Aura. Ja som aura. Ty si tak aura pre 14-ročné dievčatá. Tak má ty brejle furt. Ale lepšie jak pre 15. Nie, Takto, na biceps, poď. Pic. Takto, drž lakte na jednom mieste. Čo? Tak, no, tak, to je ono. No Dalibor, dneska ideme ti teda spraviť, vieš čo? Ruky. Vieš prečo ruky? Aby si bol sexy. Lebo som si kúpil Monster. Máš Monster, tuňak, zubná kefka a do toho celého na dokonalosť ruky veľké. A to je kombinácia pre supermodel. Predstav si tá žena, ak sa chytí za tú ruku, že môj macko. A ideme tak teda, že pic. Počkaj, tuto je kolega, veríte, no. Starý kúťak, že pocvičuje. Dobre, poď. Daj tak, že 5 na jednu ruku, 5 na druhú. Si tam je tmá borec, má bezda. Vládzeš, nie? Dáme viacej, nie? Vidíme. Čo uvidíme? Chlapsky dáme, poď. Fú, ty gramblavý. Dalibor zdisujú, pozri čo spravil. Tak vyšťal sa tu, chápeš? To sa stáva, no tak čo? To se stává. No všade bomby, kámo, dobře, von. Sa mi páči, že Dalibor to zobral úplne športov a fakt, že ide. Ide bomby. Dám. To chytíš a pic. Ale lakte držíš na mieste, tu. Nechceme s nimi toto. Pozri, toto. Chci, abys dělal tohle, borec. Má piči úplne ťa. Úplne ťa ignoruje, ale sa išiel v tých okuliároch. Ale do Petra Morbidu sa čo bude? Pozri, čo bude, aha. Ja som mu hovoril, nech robí tak a on išiel tak. Vieš to? Jak David Kaju išiel. A drž to lakte tu, tu ich drž. Tak, drž, tak. To je ono, Borec odmítá techniku. svoju techniku má. Ukáž teraz, poď. A dobrý, kámo. Bombero. Benče, let's go. 140 došli. Crazy, crazy. Hezky spauzoval, škoda. Vieš, ja už keď som ho povedal, že to bude taká aura minus na video, že to dojebe. Tam aura minus, aspoň to išiel na rozdiel od teba. Už tak keď dám jedno, tak budeš spokojný, že ho dám? Hej. Naša to je pravda, Trent by sa nevyhovaral. No. Ani by išiel kúpiť novú tyčku. Kámo, veď ledva to Křivák jak blázená za to, no. To bol veľmi Však slabý. rameno ma bol, Hej, teraz som bol tak. Áno. Ty kokot. Jaká halus, najväčšia, najslabšia. Takže dámy a páni, Morbidus v obehu je to fakt, že brutalita. Lenže dávajte prosím vás pozor. Neprepalujte to, nedávajte dve odmerky. Vybudujte si toleranciu, ale dodržujte dávkovanie, dobre? Prosím vás. A vlastne Kámo, to je zabijárna, ty vole, bacha na to už. Či urobiť taký pekný deň, taký zážitkovú jazdu mu idem dať na rozmičke. Dúfam sa mi tam nedokrcá. A potom vlastne ešte mu ideme dať nejaké dary, aby sa ešte akože potešil, takže ja verím tomu, že úprimne sa bude tešiť a urobím mu krajší deň. Slúbil, že ešte mám pre teba ďalšie prekvapko. Áno. Neboj sa, pôjdem normálne, ale moje prekvapko bolo ti spraviť takú trošku zážitkovú jazdu. Aby si trošku zažil, že čo je to vozidlo. Dobre? Dobre? Tak poď, ideme, ukážem ti. Nice, kámo, ne, fakt jakoby cením, kámo, že mu chce udělat dobrý den, jakoby. Je to sice i na content, aby prostě z toho měl views a měl obsah, ale jelikož říkal kámo, že mu pomáhají dlouhodobě, tak ty boho, úplně v pohodě, kámo, skvělý, kámo, skvělý. Nie, že pojeme pekne. Pomaličky. Ty kokos, dobre to je. Dobre? Pohode. Pohode, žiješ? Tak, či už to bolo moc? Tak to bolo, ne, dobre. More, ty kokos. Adrenalin, kámo. Jako krásné autíčko, ty vole, jako nezlobil bych se, no.
pretelica. Koľko smrt, ako v tej hre? No to bude, Need for Speed. Fasa. Tiež také. No, Jarko, chválim ťa, dobré auto máš. Je to chlap, páči sa mu auto. Ja by som ti dala takú otázku. Zatiaľ z dnešného dňa všetko, čo si zažil, čo sa ti tak najviac páčilo? Čo bolo, že také, že naj? Ja, mne sa páčilo ten šport najviac. Šport sa ti páčil, tak to som prekvapený, to som rád. A vedel by si predstaviť napríklad, že by si pravidelne športoval? Ja by som bol rád, keby som bol s vama ako kamaráti. Stále, keby sme mali niečo takto isté. Ale počúvaj, ja som taká zásadová, vieš, čo by si musel robiť? Musel by si chodiť do práce a dodržiavať hygienu. Prečo by nie? Keď máš robotu, prečo by nie? Takže keby si mal robotu, chodil by si pravidelně každý den do roboty? To ano, jako nejvíc, jak můžu pomoct, je mu zkusit dohodit nějakou jako normálně placenou práci. Prostě dostane jakoby normální prachy, já nevím, třeba jít na nějakou stavbu nebo něco takového. Ale pak už je to na něm, no, jakoby, když ty peníze prostě bude ten borec jít utratit tyvo za chlás, cigarety a tak jako se můžete snažit mu pomoct, jak chcete, ale věřím, kámo, vypadá jako slušnej, tyvo, jako bylo by super ho vrátit do systému a aby se zvedli na nohy. Jsi jistý? Tak já mám rád robotu. Tak je tu A chtěl bych jako vidět víc tohohle, kámo. Chtěl bych vidět pokračování. príležitosť, ak by vedel niekto Dalibora vlastne zamestnať s nejakými pomocnými prácami, alebo neviem, čo vieš robiť. Povedzme zametať, Také, áno, upratovacie záhradky. nejaké upratovacie práce proste. Ak by niekto vedel, tak bola by tu príležitosť a boli by sme radi. Ale bol som prekvapený z teba, že si vydržal, že pohode. Tak ja som rád, ja rýchlosti mám rád. Áno, ty si taký rýchly. Ja rýchlosti sa nebojím, ďakujem ti, Jarko. A dúfam, nie v posteli. Možno aj posteli. To sme akurát sa rozprávali, že vlastne ja čo som videl, že ak sa tešil, keď sme išli ho dať vlastne osprchovať do Fitko Západ v Rimavskej Sobote, tak tam sa fakt, že normálne vyslovene z toho, že tešil. Takže aj taká maličkosť je potešiť ľudí, že si môže dať sprchu. Môžete si vážiť, že čo máte doma, lebo však videli ste ešte ako žije a ja si myslím, že to je extrém. Ja som si ani sám nevedel predstaviť, že to je až také zlé, no úprimne, hej. Žáno, on bol aj dlho v tej sprche, aj sme sa už báli o ňoho. A potom aj si to užíval. Áno, a tiež si myslím, lebo povedal, že neskutočný pocit za neho. No dobre, ideme ďalej. Ideme ešte Daliborovi pomôcť, takže mu to ešte tam ponosíme. Potom ešte mám pre teba niečo, tak tam nekončíme, nie? No, teraz. Takže, náš nákup, hej, máš vodu, ale jedna vec sa mi tu veľmi nepáči. No, A to je toto. bordel. Nie bordel, toto. Keď nemám desky, To znamená, že pozri, čo som ti kúpil. Čo to je? plachta. Nie plachta, pozri lepšie. Aha. Stan, kámo. Stan. Nový stan, aby ti nepretekalo. Dobre. No, takže toto máš odo mňa. A ešte, Spacák. aby si vedel aj spať. Ďakujem No, vám, takže ste zlatý. si myslím, že toto je najviac, čo potrebuješ, aby si vedel sa v kľude vyspať, aby si mal nejakú strechu nad hlavou, čo ti nebude zatekať hlavne. Hej. Takže, no, máš jediný problém, budeš to musieť nejak vedieť postaviť. No a druhá z vecí, ale to teraz sa budeš musieť bičovať a keď na to prídem, že to je tak my dvaja sa odteraz nebavíme. To je, že ešte k tomu celému ti dám 300 €, ale neslúži na vieš čo. Na alkohol. Slúži len na jedlo, slúži len na pomoc tvojej sestre, len na pomoc tvojom bratovi, ale neslúži na alkohol, na cigarety. Toto je fakt na to, aby si bol najedený, aby ste boli najedení, keď tak vy. A naozaj to využij na to. Fakt, nenasledujme. 7 000, ty jo, borec. Odpísaj mi. Prisahám na kameru, že ani na alkohol, na nič. Prisahám. Ďakujem a dúfam, som ti trošku spravil lepší deň. Jo, veľmi si ma potešil, Jarko. Veľmi. No, som rád teda. Takže máš tu jedlo, máš strechu na hlavu. Ty si druhý To, kámo, respekt. Jako to víro rozboril. Takže máš jedlo, máš strechu nad hlavou, máš teoretický Ja oheň. doma sa teraz sem díky, aký sú celý šťastný, more No, ty. tak som rád, že som ti potešil, čo som ťa potešil. To security Takže vzadu, tak, dobre, Benji. využij to dobre Ja. a uži si svítok dňa. Pro toho Jaro bral, že jo? Ďakujem ti, V Jarko. pohode. Ďakujem ti. Že by sa něco zvrtlo. Za maličko rád som pomohol a pomôže aj ty bratovi. Hej. Beník, ok. Super video, like, odběr máme a kámo, tyvo, chtěl bych vidět pokračování, jako tyvo, hodně dobrý, překvapil Jaro.